Vysvedčenie a prázdniny, to sú slová, ktoré sa najviac skloňovali v posledný deň školského roka. Žiaci a študenti vyprázdnili školské lavice na najbližšie 2 mesiace. Radosť z dobrej vykonanej práce a blížiacich sa voľných dní však vystriedalo lúčenie s deviatakmi. Koniec júna je už tradične spätý aj so záverom školského roka. Piatok si žiaci preberali za svoju celoročnú prácu a snahu ocenenie a vysvedčenie. Inak to nebolo ani na základnej škole na ulici Komenského v Poprade, kde najväčšiu pozornosť opäť venovali šikovnosti prvákov a lúčeniu deviatakov. Asi najťažší rok za sebou majú prváci, ktorí museli zvládnuť školské povinnosti, naučiť sa disciplíne, zodpovednosti. A deviatáci majú za sebou taktiež ťažký rok, museli zvládnuť testovanie, rozmyslieť si, kam budú vo svojich životoch pokračovať. A my im touto cestou želáme na stredných školách mnoho úspechov. Celý ten rituál je taký už tradičný prázdňovacakov, takže všeobecne sme radi, že sme prežili 9 rokov na tejto škole, aké je dobrá, ale predsa niekedy to bol zaberák. Cítim sa dosť tak smutno, pretože s týmito ľuďmi som strávila v podstate 9 rokov, takže je to také dosť dojímavé, keď sa lúčim a v podstate s niektorými sa už nemusíme uvidieť. Tak život ide ďalej a určite nás čakajú nové výzvy. Prváci si museli zvykať na školské povinnosti či pravidelný rozvrh. O tom, že to zvládli hravo, svedčia aj ich výsledky, s ktorými sa radi pochválili. Mali toho pred sebou veľa, ale musím ich pochváliť, pretože všetko splnili. Všetko sa naučili, čítať, písať, počítať a všetko zvládli na jedničku. To vysvedčko bolo dobre, teda to vyšlo. Celkom to vyšlo. Samé jednotky. Vysvedčenie bolo dobre, mám samé jednotky. Ja som sa celok snažila, že mám samé jednotky. Po náročnom roku v školských laviciach im dobre padne dvojmesačné voľno, o ktorom majú už teraz jasnú predstavu. Pôjdem do Podhajskej a budem sa tam kúpať v bazénoch. Teším sa na leto a možno pôjdeme s rodičmi stanovať. Ja sa teším na leto, že sa nemusím robiť úlohy, ale sa môžem hrať, ísť von, sa hrať s kamarátmi. Záver školského roka je výnimočným nielen pre žiakov, ktorí sa tešia na vytúžené prázdniny. Školské povinnosti ovídu aj pedagógov. 10 mesiacov ťažkej práce so žiakmi vlastne stojí za to, aby vypli, aby nabrali nové sily, aby si vychutnali oddych, pretože opäť ich od septembra čaká ďalších 10 mesiacov poctivej tvrdej práce, ktorá nie je jednoduchá pre učiteľa. To si uvedomujú aj samotní deviatáci, ktorí si po rokoch na škole prácu svojich učiteľov veľmi vážia. Ďakujeme určite všetkým učiteľom za všetko, čo nám dali do tohto života. Neskutočná vďaka im patrí za každú jednu chvíľu, ktorú sa nám venovali, takže fakt ďakujeme. Ja som rád, že som mohol stráviť dobrý čas. Ja sme jej tretinu môjho života s dobrými ľuďmi, s dobrými pani učiteľkami. Škola sa končí a leto sa začína. S týmito pocitmi a s vysvedčením v ruke zanechali žiaci a študenti v školách prázdne lavice, ktoré sa opäť zaplnia až o 2 mesiace.